viděl, že tam má pas, jste ztratil? Nie, nic som nestratil, oni mi to zobrali. Vzali vám ho? Tam ide pani primátorka. Budem sa jej sťažovať. A to už 10 rokov. Okay. Nie, od ktorého roku je to tam? 2015. Čiže to je 15, 16, 17, 4 roky. 4 roky nás takto zastavujú stále. V červenci 2015. No. A čo s tým môžeme urobiť, aby sa to zrušilo, ten zápis? Zdieľaš problém? Nie, nechcem, zobrali mi nejaký dokument a už 4 roky to trvá. No, skandál. A Furt máš problém. tady s tím máte město. Až do roku 26. Nie, ja ho chcem zrušiť, dobre. Takže zatiaľ ahoj, stretneme sa potom, hej? A drž sa. Som rád, sme sa videli. Ale do roku 26. No. A Tam bude, oni nejsou schopní to z toho vyndat. Čiže to sa nedá vymazať. Prostě my s tím máme furt problémy, že ne. Dobre. To řeší, tohle to řeší prostě, jakmile to nahlásíte někde na policii, tak oni to dají tím, že jste cizinec. Inými slovami, Tak to dají na... sú mi silou mocou dať trvalý pobyt, a ja ho nie. Pozrite si medvedíka v štátnom znaku. Bývala v štandardách. Áno. No to je nemecký medveď, zakarpatský. A je tam s ukrajinskou vlajkou. No a teraz sa vracia späť. Však není tu král. Teď dámo jen vám chtěl bych rád tu připomenout, že jsem tady já a že mám srdce a vám chtěl bych ho dát. Chrám svatého Víta je gotiky chlouba. Takže, čo to je vlastne tento útvar? Všetko sú samé slova. Ako som už spomenul, je takáto kniha Hovoriace hlavy či poltela, zložená z písmen a slov. Tieto konkrétne tu sú české, ale oni môžu byť anglické, môžu byť francúzske. Čiže zo slov sme zložení. Jaká je vlastne sila slova? Tak ako mi dlho trvalo, kým som pochopil, čo to znamená ríša rímska sveta národu nemeckého. Nedávam to nejak dokopy, prečo je tam Rím, ríša rímska, národ nemecký, a sa to hovorí aj anglicky, a hovorí sa to nemecky, a hovorí sa to francúzsky. Takže ide tam, že pochopil som, dlho mi trvalo, keď som pochopil, že slovo rímska treba chápať ako značka, ako Mercedes, alebo ako Apple v telefóne. Hej? Čiže v podstate ten názov je produkt. Hej? Čiže rímska ríša, a tu sníval František Jozef I, ktorý na to, aby sa stala jednotka, mama vymyslela nový rad. Keby bol Jozefom, tak by bol 4. alebo 5. Presne neviem, ale keď bol František Jozef, bol prvý. Tento trik použil, alebo v opačnom spôsobe použil Jan Pavol II, ktorý chcel naopak ukázať, že je za Janom Pavlom tým prvým, že bude jeho pokračovateľom. Čiže aj s týmito vecami, aj s týmto sa operuje v menách. Tak som sa napríklad dozvedel, že král nemá priezvisko. Priezvisko vlastne vznikalo až neskôr, keď trebalo odlíšiť mená. Ľudia vlastne v tom úzkom svojom okolí sa poznali podľa mien. A potom sa im dával prídavok, aby sa rozlišili dvaja Janovia alebo dvaja Petra. Tento je Kováč, tento je Smith, tento je Brod, Elizabeth Taylorová je Eliška Krajčírová. Čiže problém je vždycky so slovami a vlastne môžete ich naplniť obrazok. Obrazok je často lepší, ale aj obrazok môže zle poslúžiť. Tak ako poslúžil cirkvi zle skutočnosť, že už v tom čase si nejaký Michelangelo spolu s pápežom postavili pomník tak, že zobrazili Boha aj Krista ako belocha.
Takže s tým už sú problémy. Kým by bolo on a otec a tak tá cirkev by bola pružnejšia, mohla by sa prispôsobiť, hej. Tak ako sa stalo teraz, že bol tam František, bol tam najprv nemecký pápež, pritom všetci sú rímsky, nemecký, potom bol latinsko-americký a teraz sa povedalo, že bude filipínsky. Takže s tým, keď vlastne niečomu už dáte nejakú formu, môžu byť potom problémy. Čiže čím je to menej určité, tým je to vlastne výhodnejšie, lebo potom si môžete dodatočne naplniť tam, čo sami chcete. Takže s tými menami boli vždy problémy a tu by som chcel teraz v podstate len zo pár mien je takých neurčitých, napríklad vzadu tam Makara. Keď si dáte do Wikipédie, tak je to v podstate tvor, ktorý žil ešte dávno predtým, než boli rieky a jazera, ktoré bolo treba predlietávať, preplavovať, čiže bola len Pangea, jeden veľký kontinent a okolo neho bolo Hitler říkal, jakože podstata socialismu není vůbec nějaký marxistický výrobištví, o tom komu patří nějaký výrobní prostředky. Když já jako Hitler každýho donutím stát se součástí národní socialistického hnutí a když ty továrníky donutím, aby vyráběli podle mých příkazů, já ty jejich továrny nepotřebuju vlastně. Ty marxisti si akorát na něco hrajou. Takhle to říkal Hitler. Dobre, ja sa to práve teraz chcem pýtať, že práve aj ten film sa mi páčil v tom, že nás učili roky o tzv. Bipolárnom svete, ale ja sa obávam, že bipolárny svet bol falošný, pretože to, čo my sme nazývali bipolárny, bol len opticky najmocnejší, ale pritom to bol len konflikt zamestnancov a zamestnávateľov. Čo si často teraz aj ty povedal, že to by bolo jedno, kto má fabriku, kto nemá. Čiže my sme za bipolárny svet vydávali spor zamestnancov lebo boli sme svedkami, boli sme svedkami, keď do Nemecka v čase najväčšej prosperity nebolo väčších vlastencov.